na jednej strane ja Kriša chápem. Oni teraz doma majú fakt ťažkú situáciu. No ale to dokedy sa bude ospravedlňovať? Veď koľko ľudí je v zlej situácii a nepašuje? Hej, ale pozri. Vicky je tehotná. Je. Majú na krku hypotéku? Majú. A Krišo nemá nejakých zákazníkov. Chápem. Chápem, že sa ho zastávaš, ale obidvaja vieme, aká je pravda. Hej, Larisko, ale nebuď až taká. Podúmaj, však to nerobí na rokom strucu. Nie. Nie, on je proste závislý na pašovaní. Vieš, to je niečo také podobné ako alkoholik, narkoman alebo gambler. Myslíš? Áno. Krišo je proste na tom závislý. On by dostal inak absťak, ak by s tým prestal. On sa nikdy nezmení. No a skúsi spomenúť, koľkokrát povedal, že s tým skončil. A stále sa k tomu vrátil. To máš pravdu. By si vedela, jak ma to trápi. Jak ma to zlosti toto. Miša, to teraz ja, ako Drahoš, no teraz keď ho niekde zbadáme, to akože čo máme robiť? V lese alebo neviem, kde všade pašujú. Boskávať ho asi vtedy nebudeš. Tak ho zatkneš, však je to tvoja robota. No a čo potom? Čo potom s jeho rodinou, Vicky, Drahošom? Veď oni za to nemôžu. Alisko, prosím ťa, nehovor o tom Drahošovi. Akože mu mám klamať? Svojmu kolegovi? Čo? Keď sa o tom dozvie. Najprv odbachne Kriša a potom seba. Dobre, tak zatiaľ mu nič nepoviem. Už by sme mali ísť. Poďme. Čau, Ďoďo. Čaute. Nalej mi to najsilnejšie, čo máš. A dvojitého panáka. OK. Žiadny problém. Alebo trojitého. Dohodnuté.